V starovekej Frígii kolovala legenda, ktokoľvek rozviaže nemožný gordický úzol, bude vládnuť Ázii. Mnoho kráľov sa pokúšalo, ale úzol zostal zamotanou záhadou, spôsobujúcou hlbokú nerozhodnosť. Potom prišiel mladý Alexander Veľký. Stál pred uzlom, zložitou spleťou lán. Jeho generáli sledovali, očakávajúc, že bude bojovať. Alexander sa neponáhľal. Uzel pozoroval nie ako mnoho prameňov, ale ako jeden problém. Videl frustráciu ostatných. Zrazu, rýchlym pohybom, vytasil meč. Jediný, rozhodný rez úzol preťal. Riešenie bolo také jednoduché a predsa naň nikto nepomyslel. Nielenže ho rozviazal, on ho dobil. Toto nebolo podvádzanie, bolo to prirodzené, rozhodné konanie. Niekedy, aby ste prekonali nerozhodnosť, nerozvazujte problémy kúsok po kúsku. Nájdite odvážnu, novú cestu. Nezaseknite sa v analýze paralýzy. Dôverujte svojej intuícii, urobte rozhodný krok a konajte. Vaše riešenie môže byť jednoduchšie, ako si myslíte. Ak vás Alexandrov odvážny krok inšpiroval k prirodzenému prekonaniu nerozhodnosti, prihláste sa na odber Slova Krepo pre ďalšie legendárne príbehy. Dajte like, ak túto lekciu dnes použijete, a komentujte, aký slávny príbeh by sme mali zdieľať na budúce.